It gives nothing. Teraz momentálne hrozne fíčia hydrogelové masky na tvár a ja som rovno 2 z nich vyskúšala. Teda poďme sa vrhnúť najskôr na tú Biodance PDRN. Tú rúžovú mám veľmi rada, kúpujem si ju celkom dosť často a teraz vlastne vyšli s verziou z PDRN. Ak by si chcel viacej prečítať o PDRN, tak nájdeš v článku na našom webe glow.sk. Ono to tak zhydratuje tú pleť, zjednotí, dodaje to taký pekný efekt, ale stále ja zostávam pri tej rúžovej, pretože tá mi dodá aj taký glow a mám pocit, že ma ešte viacej zhydratovala ako tá fialová. Za mňa je dávam takých 7 z 10. Testovala som jednu masku od značky Reusel, ktorá by mala byť liftingová a mala by obsahovať, myslím, že peptidy a kolagén. Táto maska prosím pekne stojí 12 eur. Akože fakt som očakávala veľa, ale táto maska it gives nothing. Jednak tá maska je ako lepidlo. Ďalšia vec, ona má také mriežky v sebe. Čo som ju mala na sebe, tak mi zostali na tvári. To bola druhá vec zlá, hej. Tretia vec. Vôbec ma to nezhydratovalo. Ja viem, že ja mám strašne suchú pleť, že ja ju mám fakt, že brutál, plus mám exém a neviem čo všetko, hej. Ale nech to tam nepíšu. Ďalšia vec, má to spraviť strašne liftingový efekt. Môžete si to aj naťahovať tú masku. Aspoň trošku tam budem vidieť nejaký efekt, ale ja som nevidela, že nič. Akože ja neviem, či som si to nenatiahla dostatočne, alebo Kam som si to až mala natiahnuť? táto maska určite nie je pre mňa. Som strašne mala veľké očakávanie od tej masky. Toto bolo totálne sklamanie. Takže fakt ma to mrzí, ale toto je za mňa, že proste 0 z 10. Niekedy nemusíš minúť Myland na to, aby si našiel dobrý skincare produkt, ktorý aj naozaj funguje. Ak ťa zaujímajú takéto beauty testočky, tak mi určite nezabudni napísať do komentáru a pre viac beauty contentu sleduj glow.sk.